Pri stavbe samotnej jazierka treba naozaj dodržiavať isté zásady. Hlavne musíme byť vodorovne zalezaní do terénu. Ťažšie sa robí jazierko vo svahu, ale musí byť vodorovne, aby sa nám nevylievalo. A čo týka hĺbky, musí mať aspoň 2-3 zóny. Čo týka hĺbky, aby sme do nich mohli umiestniť rastlinky, ktoré majú rôzne nároky na hĺbku vody. Samozrejme, musí tam byť cirkulácia vody, to znamená čerpadlo, filter, skimry tam musia byť, ktoré zbierajú povrchovú nečistotu. Samozrejme, tých komponentov a tých technológií je viacej a je celkom taká komplikovanejšia, ale viacej nám o nej vie povedať pán Turis. Urobiť krásne jazierko to nie je iba o jeho vymodelovaní. Chce to aj kumšt a to správne know-how, aby bolo čisté, pekné a funkčné. K záhradnému jazierku okrem rastlín a rýb samozrejme neodmysliteľne patrí aj technológia. A tak sme opäť prišli za odborníkom na slovo vzatým na túto tematiku, doslova za najväčším odborníkom, akého sme zohnali v našom kraji. A není pán, ktorý zastáva funkciu technické poradenstvo pre jazierkové technológie, Jan Turis. Je naozaj výkon tej funkcie taký zložitý ako samotný názov? Po tých rokoch už asi veľmi nie, ale nie je to celkom jednoduchá problematika. My tu stojíme pri jazierku, ktoré teda máte na starosti alebo ku ktorému máte čo povedať. Náš prípad je jazierko oveľa menšie ako toto. Áno. To si budeme hovoriť, ale sú tam ryby. Je zväčša na slnku, podobne ako tu. Takže otázka teda znie, ako dosiahnuť, aby tá voda bola krásna, čistá, aby domáci pán mohol pozorovať rybičky v čistej vode. V prvom rade si treba uvedomiť, že nebudujete chemický bazén, budujete živý organizmus. To znamená, že pokiaľ má človek predstavu, že jazierko bude non-stop vyzerať ako z nejakej fotky z časopisu, tak na to môže úplne zabudnúť. Jazierko má takisto svoje fázy, má svoju fázu, keď zazelená, spracuje všetky živiny, ktoré sa v ňom nachádzajú, následne začne prechádzať do hnedej farby, to znamená, že to, čo sa vytvorilo v rámci zelenej hmoty, začnú konzumovať drobní živočíši, tzv. Zooplankton, a následne sa to všetko vyčíri, ostane to prakticky super priezračné, pokiaľ je všetko ideálne a jazierko začne tzv. Nejak fungovať. Na to samozrejme má vplyv, či sú dodržané také tie základné pravidlá ako pomer hĺbok. Mm-hmm. Ideálne je, keď tie hĺbky sú rozdelené tak, že maximálne 1/3 je pličín. Mm-hmm. Tam tá hĺbka by sa mala pohybovať do 30 cm, aby bolo možné vykonávať údržbu na tom jazere, pretože pokiaľ by som mal hĺbšie a chcel by som očiavím vysať, mm-hmm, ako náhle urobím drobný pohyb v jemnom kale, všetko sa mi zvíri, už sa neviem nikam dostať. Takisto slnečné svetlo mi prechádza až úplne na dno tej pličiny a tá pličina je veľmi náchylná na prehrievanie. To znamená, zasvieti trošku slniečko, hneď je prehriata, potom sa zase schladí, hneď vychladne vodné prostredie, potrebuje stabilitu. Hovoríte maximálne 1/3. Maximálne 1/3 plochy. To sme splnili, máme takú 1/4 cca, čiže do tej tretiny sa zmestujeme tými 30 cm. Dôležite to, že to máme zrozonované, máme tam 3 úrovne, takú tú najlepšiu, zhruba 1,30 až 40 možno. Tá hĺbka je tiež asi dôležitá však. Hĺbka je veľmi dôležitá, práve 2/3 toho jazera by mala tvoriť hĺbka. Mm-hmm. Pri týchto väčších jazerách samozrejme je to, hranica sú 2 metre, čokoľvek je nad 2 metre hĺbky, je super. A zase na to musíme nastaviť aj filtráciu. Čím bude to jazero mať viac pličín, nebude až také hlboké, celkovo ten objem bude menší, bude musieť byť aj tá filtrácia s vyšším výkonom, takisto ako náhle tam budú ryby, ktoré mi narušia rovnováhu prostredia a zároveň vylúčia množstvo splodín z ich trávenia do vody, tak to všetko zase musím spracovať. Čiže tá technológia musí byť silnejšia, výkonnejšia. Musí byť silnejšia, výkonnejšia. Náš doslova najväčší odborník na jazierka dnes nepovedal svoje posledné slovo. No aj naše jazierko si pýta pozornosť a zdá sa, že jeho reliéf dostáva svoju finálnu podobu. 2 dní je málo. Na záhradu všeobecne, na jazierko takisto, aj keď sa to možno tak nejaví. Pravdu vie, že musíme pridať taký ešte jeden medzideň medzi dvoma dňami, ktoré regulárne nakrúcame, aby sme sa pohli výrazne dopredu, pretože je tam obrovské množstvo práce tej výkopovej. Potom treba to jazierko vytvárovať samozrejme. Čiže je to náročné, ak to chceme spraviť poriadne, nejaký čas to vyžaduje, tým skôr, že máme také počasie, aké máme. Proste keď nám z toho času zoberie dážď niekoľko hodín, tak tie hodiny jednoducho chýbajú. Medzideň je žiaľ nevyhnutnosťou. Do vykopanej a vytváranej jazierkovej jamy v tomto prípade sa začína pokladať technológia, ktorá pozostáva separačné geotextílii, ktorá vlastne vypodloží to podložie alebo tú zem toho jazierka
Na ňu sa pokladá jazierková fólia, ktorá v podstate drží tú vodu. Tam môže mať rôznu hrúbku, sú také najčastejšie používané 0,5 mm a milimetrová. My sme predali sa tu použili milimetrovú, no a po položení tejto fólie a jej takom zdlhavom naprávaní a hrání sa s ňou nasleduje pomalé napúšťanie vody a osadenie čerpadla a prietokového filtra. Náš pracovný deň extra sa blíži k svojmu zdarnému koncu. Ciele, ktoré si chalani stanovili, sa podarilo splniť. Tak hor sa na zaslúžený odpočinok, pretože zajtra je opäť deň a opäť pracovný.